Takže opäť ďalší balíček Bevitu prišiel. Jedna z noviniek, ktorú Bevit má, popri všetkých novinkách, ktoré tam sú tam vlastne práškové rôzne šťavy, či ovocie alebo zeleniny. Je teraz aj táto aloe vera, ktorú je fakt úplne teraz čerstvá novinka. Je to čistá bio aloe vera šťava a je to trošku dochutené aj takou citrónovou šťavou. Tuto, keď to trošku pretrepem, tak možno môžete vidieť aj také dužinky, ktoré tam plávajú. A tá šťava pre mňa nemá žiadnu chuť, možno tak fakt tá citrónová šťava je v pozadí cítiť. Ale inak, a toto myslím, že má pol litra, vlastne liter, tak toto je litrová fľaša. A keď sa otvorí, tak hneď ju potom dajte do chladničky, aby sa vám nepokazila. A my sme ju vlastne minulé, keď som mala objednávku, vypili asi za 2 dní, takže rýchlo sa to pije. Potom tu mám dračiu krv. Ja tú dračiu krv naozaj využívam na mix veci. Ja si to dávam na večer na tvár. Dávam si to aj do úst, 2-3 kvapky. Ak cítim, že mám oslabený imunitný systém, tak si dávam viacej kvapiek. Alebo teraz minulé, keď ma pichla osa na nohu, keď som chodila po záhrade, tak som si dala pár kvapiek na nohu a obviazala to gázou, alebo som si tam dala ešte aj zmixovaný so zeleným ílom. Zelený íl myslím, že Bevit ešte nemá v ponuke. Dám im to. Predostriem aj túto alternatívu, ale táto dračia krv naozaj môžete to mať na tvár, môžete to mať na rany, ak máte škrabance alebo čokoľvek, nemáte šicie byliny, tak aj naozaj táto dračia krv úplne pomôže. Konzistencia je vlastne tou pipetou si dávate na ranu. Úplne najlepšie odporúčam, keď dávate tú pipetu, tak nikdy sa nedotknite koncom tej pipety pokožky alebo niečoho, aby tie baktérie potom nešli naspäť do tej dračej krvi, lebo môže sa stať čokoľvek, tak najlepšie, keď vlastne dávate do úst, nech sa vám to nedotkne slín ani ničoho, aby vlastne to potom neoxidovalo v tej pipete, nech je čistá. Dobre, ďalšia vsúka. Sú tieto Proteiny. Ja mám na poličke, naozaj by som mohla mať obchod s Proteiny. A všetko je to extra super vákuovo balené. A keďže vonku je teraz ľahkých 500 stupňov, tak to má takú tekutú formu. Môžete vidieť, ako to steká. Je to taká fakt čokoláda s kakaovými bôbmi, plus každá jedna fľašička z týchto proteinov je dochutená rôznymi bylinkami a tak ďalej, takže alebo aj morskými riasami a čímkoľvek, takže to vlastne pri každej jednej fľašičke nájdete potom na stránke, z čoho sa to skladá, čo to obsahuje. Ja som mala teraz v akcii túto Avu. Tuto ešte nemám, neskúšala som, tak okoštujem, aká je to chuť, lebo mám tam mix. Mne naozaj najviac chutí zatiaľ tá C60, keďže dcera je tiež na sladké. Mám tam Moon, Reishi, Gold, ešte nejaké tam mám na poličke. Ale dcere najviac chutí tá C60, takže tá sa, teda Carbon Elixir po novom, pardon, aby nedošlo k nedorozumeniam. A ten Carbon Elixir je viac čierny, že to je fakt taký čierny uhlík. Tieto kakaové bôby sú preto tak dohnedá, že... Potom, táto pasta, je tam v ponuke myslím, že 5 past, ale toto si želal objednať partner, keďže jemu najviac chutí táto. Tak ono je fakt čierna a podotýkam, že ak máte kefku, ktorá má svetlé štetinky, tak to zostáva na tej kefke, ak to poriadne nevyčistíte, lebo ono sa to fakt dostane. Takže túto pevnosť Boyard, matrioška, pokračujeme. Niektoré neviem úplne otvoriť prstami. Použijem nechty. A
Tu môžete vidieť tiež takú čiernu pastu, takže vlastne ono to dosť farby tie kefky, takže dávam iba takú vsúku pre tých, ktorí tieto pasty nepoznajú. A plus je tu vlastne aj táto špachtla. Vlastne aj touto špachtlou odporúčam, naberajte toto špachtlou, dávajte to na tú kefku, pretože dcéra to robila tak, že vlastne ona si namačala kefku do toho a tá pasta začala byť fakt... tá konzistencia nebola úplne pôvabná, že človek to nechcel dať do úst. Takže vlastne preto je tam tá špachtla, aby ste tou špachtlou to nabrali a dali na kefku. Takže také informačné okienko, ktoré by mohlo padnúť vhod, aby sa vám nepokazila pasta. No, tu mám ďalší Protein, tento som ešte tiež neskúšala, takže tiež neviem, či ten lom svetla. Astro Venus je tu napísaný. Tiež ďalší Protein, ktorý je z kakaových bôbov. Nepozerala som, keď som to kupovala, že čo to obsahuje. Mala som vlastne tam akciu na to, tak som chcela vyskúšať vlastne tieto, ktoré som ešte nevyskúšala. Keďže to boli za dobrú cenu vlastne v tej akcii, ktorú bude tam tá čarovná streda, ktorá je, alebo myslím, že niekedy je aj nedeľa, alebo majú niekedy dopravu zadarmo. Tiež pri týchto 200 stupňoch, čo je vonku, môžete vidieť konzistenciu ľahko stekajúcu. Takže toto je výhoda, to, že keď to budete naberať lyžičkou, tak mám tam lyžička a sa nezlomí, keďže teraz je to fakt také tekuté. Ďalej. Himalajská sol. Ja mám takúto vo väčšom balení hore v kúpeľni čiernu. Ono to fakt voní, tá čierna, keď si to dám do vane ako na termálnych kúpaliskách. Fakt taká močovka. Mne to tak voní. Ale objednala som si túto pink rúžovú. Lebo tiež si to chcem dať do kúpeľa, alebo s tým chcem variť. Lebo na spoločných skupinách na Facebooku som videla, že nejaká žena, myslím, že to bola, odporúčala vlastne túto himalajskú sol na varenie. Tak má to 500 gramov, to by mi mohlo vydržať nejaký piatok na varenie. A je to fakt, má to také väčšie zrnka, není to taká klasická, tá malozrnková, nie sú to zase ani úplne veľké, ale oproti tej klasickej bielej soli. No dobre, zavriem to neskôr. Tak, a už ešte tento väčší pozrieme, čo tam je. A čo je ešte nové? Bevit, Jirko, keď som tam naposledy bola, tak mi ukazovala, že budú mať balenie, mi spadlo. Tak nové obaly. Vlastne už, ak ste to videli aj na stránke, tak už aj niektoré esenciálne oleje majú nové obaly, sú simple, sú jednoduché, sú prehľadné a fakt to dobre vyzerá tak minimalisticky. Táto esenciálna voda alebo hydrolát je z takej rastliny neroli z Moroka. A ja to... Bože, to padne vhod v týchto 500 stupňoch. Ja to používam, ja to mám niekedy aj v aute po ruke alebo v kabelke, keď ma to napadne. A niekedy sa môže líšiť. Teraz, keď to porovnám s tou neroli, ktorú mám tu, ukážem. Tak ono je vidno rozdiel vlastne v tých baleniach, teda balenie. Toto je tá staršia verzia a toto je vlastne tá nová verzia toho hydrolátu, tej vody. A tuto som cítila, môže sa stať, že niektoré esenciálne oleje aj esenciálne vlastne tieto hydroláty trošku inak voňajú. Tuto cítim jemný rozdiel. Fakt, ja by som teda nepovedala, že to je
úplne rovnaké, že tam je menší taká nuansa tej vône, že je rozdielna. Tuto už vlastne už fakt končím, takže ešte, že som si to objednala. Neviem, koľko to má mililitrov. Asi pol litra. Ale no, odporúčajú 2-3 streknutia, ale keď ja sa rozbehnem, tak neviem prestať s tým striekaním, lebo to fakt dobre voní. Tá pleť, môžete vidieť, že je taká... Neviem, či to vidieť, že mi to tak tečie ľahko. Aj na krk. Ja si to dávam na tvár, na krk. Ježišmaria. Alebo niekedy vlastne aj do aurického pola, alebo na vlasy, závisí, kto chcete, kde chcete, za krk. Nech to tak osvieži. A ďalej posledné, ako som možno na začiatku spomínala, tak ešte pravidelne objednávam olivový olej. Litrový, lebo ten sa fakt veľmi rýchlo míňa. Áno, ešte som si potom objednala esenciálny olej Peppermint. Tá kamera to úplne nezachytáva, ale tak aspoň Peppermint. A tiež tu vidíte, že ten obal je simple oproti vlastne niektorým tým esenciálnym olejom predtým. Áno, je tam vlastne ten kvet života v pozadí. Peppermint. S týmto, myslím, že tento som ešte nekupovala. Ale pozriem sa, ježiš. To dobre prečistí hlavu. Esenciálne oleje, keď ich používate, mali by ste ich riediť s nosným olejom. Ja poznám svoju pokožku, ja esenciálne oleje neriedím. Teda vôbec vám neodporúčam, nedávajte na pokožku škoricu, lebo vám môže zhoriť pokožka, takisto je oregano. Oregano niektorí používajú vlastne na odstránenie znamienok, že si to nakvapkajú na znamienka, na tie, ktoré sú také vypuknuté. Len tam musíte fakt trafiť to znamienko, pretože ak to dávate, ak vám to oregano kvapne mimo toho znamienka, tak vám to fakt spáli kožu. Máme to odskúšané doma, našťastie nie mnou, ale partner si to takto prešiel a hojilo sa mu to potom pekne dlho, takže naozaj rieďte tie esenciálne oleje. Ak ešte neviete, akú máte tú pokožku, ako je to kompatibilné s vašou pokožkou, tak to rieďte s tými nosnými olejmi. Nájdete to aj v ponuke. Myslím, že tam je to ako base, oil base ako základ. Ja vyskúšam tento peppermint, neopakujte po mne. Vlastne si ho dám potom, pozriem sa, lebo ja niektoré esenciálne oleje si kvapkám aj do vody, napríklad esenciálny olej kadidlo. Si kvapnem jednu kvapku na 2 deci poharu, len ten esenciálny olej, on sa nevie rozpustiť vo vode. On tam pláva na hladine, takže keď ho vypijem, tak vlastne vypijem vlastne tú nezriedenú kvapku vlastne na tej hladine. Takže vlastne vám hovorím fyzikálne zákony, že esenciálny olej sa nerozpustí vo vode. Tak iba aby ste sa nečudovali, keď uvidíte plávať. Ak by ste sa rozhodli piť olej esenciálny naozaj na vlastnú zodpovednosť, a je to naozaj, alebo ak ste tehotní, neodporúča sa, ale zároveň naozaj môžete sa odkomunikovať s vašim aromaterapeutom alebo lekárom, či a ako. Ježiš, ten pepper mi dobre voní. A to už je všetko. Už je tu vlastne, tu môžete vidieť, aj tá krabica je vystavená všetkými tými protirozbitnými papiermi, aby sa nerozbili tie sklené produkty. Ešte mi tu zostalo. Takže nikdy sa nenechajte oklamať, keď uvidíte, že je dno. Ono tam vlastne niekedy ešte nie, že počkať. Takže je tu tento prášok, ja to používam do práčky, keď na preventívne prečistenie dám 90 stupňový režim. Ono sa to tam točí asi nejaké 2 hodiny a dám polku tohto balenia, tuto je 500 gramov. Ja tam dávam tak od oka, niekedy sa mi zvrtne ruka a dám proste jedno toto balenie na jedno použitie. Ale vidím v tej práčke, síce ju nemám úplne až do tých ventilov, či jak sa to volá vlastne dole, jak sa to v tej práčke otvorí. Úplne až tam pozreté, ale vidím, že ten bubon je aj v tom bubni, jak je ten kruh, ten plást, tak vlastne aj tam to dokáže vyčistiť. Takže, ale určite tu máte nejaké normy, koľko to máte používať, je to tu všetko napísané, je to tam napísané po anglicky aj po česky, takže aj pre
neanglicky hovoriacich, alebo je tu vlastne po česky super vysvetlené, takže to odporúčam. Všade sú vlastne na každom balení napísané aj dátum spotreby, takže nemáte čo pokaziť. Hotovo. Teraz už dúfam, že to je koniec v tom balíčku. Už sú tu len vlastne letáčiky, letáčik faktúra, ale vlastne potom niekedy, keď si objednám Pravtény, tak vlastne mi prídu aj tie informácie o tých Pravténoch, takže niekedy nemusíte lustrovať stránku, ale stačí si pozrieť tie letáky a ste obohatení a nemusíte ísť za modrú obrazovku. Teraz je to všetko hotovo. Majte sa, ahojte.